Chceš bývať v novom dome, ale nemáš 2 roky na vybavovanie, povolení a výstavbu? Mám pre teba riešenie. Tento štvorizbový bungalov skolaudovaný pred 2 rokmi. Vítajte v Volšovanoch. Nachádzame sa len 14 km od centra Košíc v obci, ktorá má perfektné napojenie na novú diaľnicu, hotovú už čoskoro. Máme tu kvalitné okná s izolačným trojsklom, podlahové kúrenie, plynový kotol a krásnu kuchynskú linku so vstavanými spotrebičmi. Máme tu 4 izby, z toho 3 spálne, 1 kúpeľňu a technickú miestnosť. Dom má rozlohu 127 m2, terasa má 14 m2 a pozemok 872 m. Ak vás táto ponuka zaujala, tak sa mi ozvite a vidíme sa na obhliadkach.